Ty jsi normálna, s matkou sa chceš byť? Vystup si to hálka, daj mi pokoj! Puste ma! Poďme. Puste ma! Toto si chcela, chcela si to! Si ako ja. Všetci na teba je. Ani si nevíš proste, ako som šťastná, že ti volám. To ako, že keď niekoho zavrete, tak mu pomáhate. Šľapala si? No tancuj. A víš, čo ešte chcem? Aby si navždy ostal so mnou. Čo s teba mám? Spamätaj sa konečne! Skončíš ako chudera!